Vítajte späť na gotickej ceste z Volkswagen Slovensko. Pri návšteve Rožňavského, Štítnického a Jelšavského okolia sme si okorenili našu návštevu historických pamiatok outdoorovými aktivitami. A inak to nebude ani v prípade posledného Rimavského okruhu. V okolí Rožňavy sme navštívili Volovské vrchy a objavili unikátne výhľady. Štítnický okruh nám ponúkol divočinu Plešiveckej planiny, ktorú sme prešli na horských bicykloch, a Jelšavský okruh nás priviedol na magický Muránsky hrad. Rimavský okruh a vlastne aj celý seriál Gotickou cestou z Volkswagen Slovensko uzavrieme takou príjemnou a pohodovou bodkou na záver. Vybrali sme sa totiž do okolia Filakova na maďarsko-slovenské pohraničie a smerujeme do dedinky s veľmi milým názvom Šiatorská Bukovinka. Prečo sme sa vybrali práve sem a aké sú naše dôvody a ciele? To si povieme už onedlho. Nachádzame sa v pohorí Cerová vrchovina, ktoré sa prakticky tiahne od Štúrova až po Zemplín na východe, prechádzajúc slovensko-maďarským pohraničím. Nejde o vysoké pohorie, pretože jeho najvyšší vrch Karanč má len 727 metrov nad morom a nachádza sa neďaleko od Šiatorskej Bukovinky. Ide však o jedno z najmladších sopečných pohorí na Slovensku. Preto je sa tu skutočne na čo pozerať. Geologické čáry máry tohto pohoria sú tak bohatá téma, že sa k nej skutočne neodvážim vyjadrovať. Jedna zaujímavosť, ktorá ale upútala moju pozornosť, je však pôvod najvyššieho vrchu Cerovej vrchoviny a vrchu Šiator, pod ktorým sa práve prechádzame. Ide o pôvodne andezitové útvary a pokiaľ si neviete vybaviť, ako andezit vyzerá, často sa z neho robia prírodné obklady či dlažba. Andezit hrá farbami, no často je preň typický hrdzavý odtieň. Oba tieto útvary, respektíve kopce, vznikali hlboko pod zemou. Približne 2 až 6 miliónov rokov dozadu, kedy vznikalo pohorie Cerová vrchovina, ich však v priebehu času odokryla erózia a preto dnes trčia vysoko nad terénom a všetkým okolo nich. Zo Šiatorskej Bukovinky sme sa postupne po zelenej turistickej značke pod vrcholom Šiator vybrali až k maďarskej dedinke, pohraničnej dedinke Šomoška, ktorá hostí prírodnú rezerváciu a hrad, respektíve zrúcaninu rovnakého mena. Dá sa tam vybrať aj autom po veľmi kvalitnej ceste, no my sme sa vybrali pešo. Toto miesto je zaujímavé hneď z niekoľkých dôvodov. Približne dvojkilometrovej prechádzke, respektíve ceste autom, podľa toho, ako sa rozhodnete, dorazíte na hranicu Národnej prírodnej rezervácie Šomoška, ktorá vo svojich hraniciach 5. stupňa ochrany, pozor na to, obsahuje napríklad zrúcaninu hradu Šomoška, ale taktiež aj Krúdyho prameň, ktorý sa nachádza len zo pár stoviek, respektíve desiatok metrov od neho. Podľa miestnych, pokiaľ sa z tohto prameňa napijete, tak dokážete omladnúť. V rámci rezervácie sa tu ešte nachádzajú dva veľmi unikátne prírodné úkazy. Dokonca jeden s celoeurópskym významom. Kamenný vodopád je asi 9 metrov vysoký útvar pod hradom Šomoška, ktorý patrí jednoznačne k najpôsobivejším prírodným výtvorom na Slovensku. Kamenný vodopád pod Šomoškou vznikol približne 4 milióny rokov dozadu. Stuhnutím vytekajúcej lávy. A tvoria ho čierne čadičové stĺpy s 5 až 6 uholníkovým pôdorysom. Pôsobia normálne až umelo, vďaka ich pravidelnému tvaru. Také isté čadičové stĺpy boli použité aj pri stavbe hradu a zároveň ich môžeme nájsť aj dole na Kamennom mori. V
Vďaka svojmu typickému oblému tvaru, ktorý vodopád získal uschnutím vytekajúcej lávy, ide o celoeurópsky unikát. Neďaleko vodopádu sa nachádza ďalšia atrakcia, a to kamenné more, tvorené úlomkami takých istých tmavých čadičových stĺpov. Tieto stĺpy boli použité aj pri stavbe neďalekého hradu Šomoška. Kamenné more vzniklo vďaka zvetrávaniu bazaltu, z ktorého sa vlastne celé more skladá. Ako sa bazalt rozpadal, tak sa prirodzene ukladal vďaka gravitácii, čiže jednoducho padal na seba. Množstvo z týchto kameňov pochádza už z doby ľadovej, ale zároveň k nemu prispela aj stavba hradu, z ktorého stavebný materiál sa nachádza medzi úlomkami kameňov. Podobné a iné múdrosti o geologických javoch, respektíve pamiatkach, ktoré sa nachádzajú v rámci prírodnej rezervácie Šomoška, nájdete na veľmi kvalitne vyhotovených informačných tabuliach. Prechádzame okolo ďalšieho prameňa menom Studnička a opúšťame rezerváciu Šomoška. Po náučnom chodníku smerujeme ku kameňolomu Mačacia. Cerová vrchovina ako sopečné pohorie bola zaujímavá pre ľudí aj v minulosti, a kým dnes je záujem o túto lokalitu čisto turistický, v minulosti tu prebiehala ťažba. Na protilahlom svahu oproti hradu Šomoška sa po červenej turistickej značke dostanete ku kameňolomu Mačacie. A kameňolom Mačacie dostal svoj názov podľa toho, že sa v ňom dlhé roky ťažil bazalt, z ktorého sa vyrábajú tzv. Mačacie hlavy. Údajne podľa domácich sa bazalt z miestneho kameňolomu dostal až na Mačacie hlavy na parížske Champs-Élysées. A príjemným bonusom je turistická rozhľadňa, ktorá sa nachádza nad svahom kameňolomu. To znamená, že je z nej impozantný výhľad na protilahlý hrad Šomoška. Pohorie Cerová vrchovina pokrývajú listnaté lesy. V nízkych polohách väčšinou dubového charakteru a vo vyšších polohách, ktorých sa nachádzame aj my teraz, sa pridávajú do dubového mixu aj buky. Napríklad Cerová vrchovina je zložená pri povodí Ipla aj z lužných lesov, podobne ako je tomu na Dunaji pri Bratislave. Mnoho lesov Cerovej vrchoviny padlo za obeť pastvinám, poliam či ornej pôde, ako môžete napríklad vidieť za mnou. Konkrétne sa nachádzame v pomerne vysokej nadmorskej výške a špecificky nad kameňolomom Mačacie. Je to celkom zaujímavý pohľad. Máme pred sebou posledný cca kilometer naspäť k Arteonu a pomaličky bilancujem. Musím povedať, že táto lokalita je zaujímavá tým, že si ju viete v podstate užiť v mnohých škálach. Viete ísť na hrad, viete sa len tak pekne, možno kilometrik dva pomotať po lese v rezervácii, a taktiež si viete dať krásnu 10-kilometrovú túru s nie veľkým prevýšením a poprechádzať sa napríklad aj po miestnych chotároch. Hlásim sa zo Šiatorskej Bukovinky, kde v tomto momente ukončujeme seriál Gotickou cestou z Volkswagen Slovensko. A je čas na malú rekapituláciu. Navštívili sme 4 okruhy gotickej cesty, na ktorých sme spoznali 14 úžasných historických pamiatok, ktoré nám dokazujú, že za úžasnou históriou a krásnymi stavbami netreba chodiť zákonite do zahraničia. Tiež sme sa už niekoľkýkrát utvrdili v tom, že máme krásnu prírodu a na aktivity v nej máme úžasné podmienky aj na Slovensku. Ďakujeme OZ Gotická cesta, ktorá nám poskytla informácie a podporu, vďaka ktorým sme mohli tento seriál vyrobiť. Taktiež chcem poďakovať všetkým, ktorí sa starajú o historické pramene, s ktorými som mohol pracovať a overovať si ich do kríža.
Taktiež musíme poďakovať firme BOSP, ktorá nám dodala na naše aktivity v prírode ich skvelú obuv, konkrétne model Caledon Pro Grizzly. Informácie o značke BOSP a taktiež o modeli Caledon Pro Grizzly nájdete v popise tohto videa. Dámy a páni, ak sa vám toto video páčilo, dajte nám like. A verím tomu, že sa budeme vidieť aj na budúce pri podobnom projekte, tak si preventívne kliknite aj na odber a taktiež na zvonček, aby vám neušlo žiadne z našich nových videí. Čítajte volkswagenblog.sk, ktorý je plný informácií pre vodičov aj nevodičov a sledujte nás na sociálnych sieťach. Ja sa volám Viktor Baláš a verím tomu, že sa vidíme aj pri ďalšom videu. Ahojte.